Psychológovia z Oxfordu urobili dôkladný výskum, aby zistili, ako, čím sa oni zaoberajú. Ako nový milostný vzťah ovplyvňuje naše vzťahy s blízkymi ľuďmi. A zistili, že čerstvý milostný pomer nám zaberie toľko času, že okruh najbližších zredukujeme o dve osoby. To zistili. Jednu z rodiny, druhú spomedzi priateľov. Čiže matematicky, Boris, 1 plus, 1 plus a 2 mínus. Ale je to úplne jasné. Hej? Prídeme o dve osoby. Jedna z rodiny, jeden z priateľov, tak tá osoba z rodiny, keď sa zamilujem, je manželka. No. A z okruhu priateľov je manžel mojej milenky. Toho vyplýva celkom jasne, aby sa zabránilo takémuto, takýmto proste stratám najbližších ľudí, že čerstvý milostný pomer treba mať výlučne s blízkym človekom. Ja si myslím, že to, aby som to uviedla na pravú mieru, že čerstvý milostný vzťah zaberie oveľa menej času, ako nečerstvý. Lebo taký čerstvý milenec to zvládne oveľa rýchlejšie, ako keby bol unavený. Nie, však to dá rozum. A potom mu ešte ostane čas aj na zvyšné teda ex-manželky. Si to úplne z iného uhla si to poňala teraz. Z technického hľadiska to popísala. Z technického hľadiska. Čože, aká je doba záruky. Ale... ako jogurt. Ale v zásade ja si myslím, že sú ľudia, teda som čítal literatúru, čo majú veľa čerstvých milostných vzťahov, oveľa viac, ako majú blízkych ľudí alebo príbuzných. Čo ty povedz? Ale je to také, ja som čítal také odporúčania, ak sa teraz dávajú a rady do života, tak v nejakom modnom časopise som to čítal, také odporúčanie základné, že netreba nikdy sa vzdávať dvoch starých priateľov za jedného nového. S priateľkami je to inak. Pokiaľ ide o nás, ktorí už nemáme čerstvé milostné zážitky, tak sa konečne môžeme venovať rodine a priateľom. No to bola pekná odpoveď, myslím, nejaký francúzsky filozof to povedal. Samozrejme, že je nesprávne a nemorálne chodiť alebo spávať s manželkami svojich priateľov. Ale povedzte mi, ako sa mám dostať k manželke svojho nepriateľa? Priatelia, buďme dlhý si platme. Dlhý? Tak nemusíte. Tak nepočúvam, aby to pochopil.